Bol jeden král, ten sa posral, vadilo mu to trošku, osral rohošku, prišiel tam Radek, smrdel mu zadek, povedal Ježiš, do ryti bežíš, veľmi sa hanbil, bol z neho debil, všetci sa mu smiali, že má taký malý. Král má rád nerad, on lízal perá, strajkovali pred hradom, mali problém aj s radom. Mali meče ale ne, kokoti čo žerú kamene, konečne šiel na záchod, sluha vytrel mu zadok, Radek čumel na neho, mali akciu v planeo. Práve keď žral brokolicu, mal pri hlave brokovnicu, bál sa veľmi, sral na šelmy, bola tam aj ľudská, čo mu penis cucká, ľudská není čas, v hube mám kaz, král bol rád, ali ho smrad. Hola hej, like by day, túto pesničku som vymyslel s mojím kamarátom Danielko Slovakia. Ak niečo napíše do komentáru, tak sa pozrite nad komentárom je jeho meno a môžete aj jemu dať odber. Tak ak sa vám tento páčil, tak dajte odber plus. Čaute.